Máme narodeniny, rozdávajú sa darčeky, takže budem tento týždeň nevídane štedrý. Nakupovala prvá Lucy, dala dokopy skvelý outfit u mňa za 10 bodov. Emily to poňala chatovsky, za mňa to nie je úplne vhodný outfit na party, ale na chatu prečo nie. Opäť budem veľmi štedrý a môj darček je narodeninám 10 bodov. Tatianka dala mimoriadne vkusný outfit dokopy, veľmi sa mi páčila farebná kombinácia. Malo to samozrejme svoje medzery, na vernisáž ako stvorené, na party a prečo nie, 10 bodov. Miška prišla teda s riadnym úletom, vyzerala trošku ako taká nemecká školáčka, nevedno, kam to mala namierené, budiš, no prečo nie, roky 2000, 10 bodov. A na záver Soňa, na ceste, taký prestupný outfit, ako som to nazval aj vo finále, mohol by byť, a prečo nie, 10 bodov. Brány zatvárame aj za našim hodnotením, a napriek tomu, že ja som bol taký, že trošku kritický a snažil som sa byť dobrý, lebo musím to prezradiť, že som si chcel tento týždeň užiť tak ako žiadny iný, alebo možno tak ako ten úplne prvý. Som sa snažil byť veľmi pozitívny a s takou dobrou náladou, tak som tak trošku aj bodoval tento týždeň, takže vy sa to dozviete až potom, diváci budú veľmi prekvapení. Ale naozaj rovnako som si to... aj ja, pýtala som sa, či si do mňa robí srandu, o čomu ide. Tak, takže som si to užil a verím tomu, že si rovnako vy užijete svoje outfity. Na 5. mieste sa tento týždeň umiestnila Miška. Tak, ktoré som skončila posledná, ma moc neprekvapilo, pretože mi príde, že tu všetci berú módu jednoducho. Ako to je, tak to berú. Na 4. mieste po tom hodnotení veľmi prekvapilo Táňa. Toto není sice streda, ani stred, ale čo už. Na 3. mieste sa umiestnila Emily. Taký zlatý stred. Víťazkou v týždni, kde ste sa mali obliecť na oslavu svojich narodenín a veľa šťastia, zdravia maniačkám a každej z vás, ale špeciálne tej víťazke, ktorá získava ďalších 500 eur na ďalšie nákupy, ktoré si budem môcť užiť, sa stáva. Povedz ty, uži si to. 11. výročie. Tak ako prvýkrát, tak aj po 11 rokov víťazkou v týždni s témou narodeniny sa stáva Lucia. Gratulujeme, čo znamená, že Sonia je na 2. mieste, takisto gratulujeme.